Akademický sochár Martin Račko, umelec strednej generácie, sa narodil v roku 1959 v metropole východného Slovenska v Košiciach, kde dodnes žije, tvorí a pracuje. Svoje schopnosti rozvíjal, umenie študoval a vedomosti okolo krásna nadobúdal na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave v rokoch 1979 až 85. Gestá a mimiky. To sú drobné teatrálne vyjadrenia nášho života a ani sami si neuvedomujeme, ako často ich používame a vnášame do koloritu nášho života. A autor, ten tlmočník, ktorý nám povie v obraze i to, čo by sme niekedy nechceli ani vedieť, to všetko zachytáva v pavučine svojho vnímania. V skutku krásne slová a vyjadrenia výtvarného kritika doktora Bohumíra Bachratého o tvorbe tu prezentujúceho sa výtvarníka Martina Račka. Do sféry jeho tvorivých aktivít patrí hlavne maľba, socha, ale i dizajn, či tvorba interiérovej a exteriérovej architektúry. Hlavne interiérová architektúra ho usmernila a naviedla k tvorbe komornej a monumentálnej maľby. V kontexte doterajšej umeleckej aktivity je maľba Martina Račka rozhodne zaujímavým fenoménom, ktorý sa pri naznačenom smerovaní rozvíja do originálneho umeleckého programu. Dnes je tento autor prezentovaný ako súčasť slovenskej kultúry, zanechávajúci svojou tvorbou jasnú stopu v tejto oblasti. Martin maluje život, ale aj stromy v krajine, mušky, vášky a motýle v krajine. V tom všetkom pohyb, kontakty, dotyky, splývanie a prelínanie. Tieto procesy a javy vidí aj vo svete ľudí, v živote i vzťahoch človeka s jeho osudom. Tieto zložité a premenlivé, pevné i krehké vzťahy ako formy stretávania sú jeho inšpiráciou, jeho sugestívnych figurálnych monochromov. Solo postavy, ale často i dvojice. On a ona. Randevu a objatia. Muzické témy, cirkus a divadlo. Pozvanie do tanca a napätie tanca. To sú príznačné názvy jeho roztancovaných obrazov. Maluje ich s príznačným citom pre pohyb a dynamiku a komponuje ich ako maliar choreograf. Predvádza maľovanie pohybu a plynutie ľudského tela vo víre i opojení tanca.
Dobrý večer ešte kívánok. Kedves hölgyeim és uraim, Szlovák Intézet barátai, engedjék meg, hogy üdvözöljék itt köztünk a szlovák nagykövet urat Peter Weissat. Ďakujem pekne, že ste si našli čas a prišli sem sa pozrieť na vernisáž akademického sochára Martina Račku, ktorú dnes otvárame. Ďakujem aj Martinovi Račkovi, že je tu s nami. Čo je to výstava? Pre nás znamená zážitok, nové poznanie, odpočinok v príjemnej atmosfére, stretnutie s príjemnými ľuďmi. Čo to znamená pre samotného umelca? Asi niečo podobné, čo pre nás, ale s tým, že za jeho dielami je vždy veľa práce a námahy počas dlhého obdobia, kým príde myšlienka a kým z myšlienky vznikne dielo. A my sme tu dnes preto, aby sme túto dlhoročnú snahu ocenili a svoje oko potešili. Takže ďakujeme, pán Račko, že ste nám svoje diela priniesli a radi sa s vami podelíme o spoločný zážitok. Akademický sochár Martin Račko sa narodil v Košiciach, študoval na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a od roku 1985 pôsobí opäť v Košiciach. Ďakujem pekne. Nech sa páči.